prípravy trvali skoro rok, vlastne odkedy sme sa tak rozhodli, vlastne odkedy som požiadal o ruku, to bolo v decembri a do septembra v kuse nejaké prípravy boli. Ja som ich nevedel vlastne celú základnú školu rozoznať, my sme chodili spolu na základnú, ja som ich nevedel nikdy rozoznať. My sme rovnaké, ale snažíme sa nie rovnako ani obliekať, ani vlasy mať nejak rovnako spravené. Ale tak keby prišla tá druhá v tých bielých šatách, neviem. Počúval, donies fľašu, vyhovorím ti to ešte, čo mám vlastne jediného ženatého kolegu na smene, tak ten mi to furt hovoril, ale boli super, lebo každý je z inakáďa, nikto není z Vrábil okrem jedného kolegu a všetci prišli na to fotenie aj, vlastne len za to fotenie prišli do roboty ten deň. Keď už teda nemohla byť so mnou, tak som sa jej prišla ukázať, že v bielom, že proste sa vydávam, že si berem toho najúžasnejšieho chlapa na svete a že prišlo to aj na mňa, že môže byť spokojná tam, kde je. Your eyes are still closed. Are you sleeping? Can I touch you? Would it make you fall? We're sailing down through the sky. Where there's a cloud slips in between us. I will live in your dreams. Take me with you. Keď som bola na inej svadbe, tak som vždy chcela, že ja by som tam chcela byť vpredu, že to je aké pekné. A konečne som tam bola. To bol super pocit a keď sme sa postavili pred nich čelom a išli sme čítať to čítanie, to bolo taký jediný taký stres. Tak ja som sa bála, že sa tam zakopnem, ale inak to bolo pekné, že sme boli vpredu a že tá omša bola vlastne za nás a to bolo pekné. Beriem. Sľubujem. Prvý som umýval ja tú plienku, no. A hovoril, že on to zašpiní, trošku nám to dopredu hovoril, ale on dával akože, že špinavá plienka, že mám oprať, ale on to vyzeralo jak skutočne, keby bolo od tých vecí, ale no však v pohode, no.
cigareta, ako to tiež akože som nečakala, akože vedela som, že niečo tam bude, ale že tam budem fajčiť a tak bolo to vtipné, zábavné. No, tak. Tá sekera bola ťažšia, tak ja neviem, nešlo mi to nejak. Problém bol v sekere. Tupá sekera náhodou bola, alebo čo? Je to pekná tradícia až na to, že keď už fakt človek hladný, že od stresu nie je celý deň, my sme už mali koľko, bolo tam 5 hodín či koľko. A keď začali všetci štrngať 20 razy po každej druhej lyžičke, tak už konečne sa nájsť človek mohol, no a nemohol. Nemohol, no. To torto bolo najhoršie v úvodzovkách, najhoršie preprava, nakoľko to bolo fakt veľké a do auta sme to niesli, takže ja som ležal v kufri zhodená sedačka, aby som to len držal celú cestu. Sme mali šťastie, že tá policajná hliadka akorát mali odstavené jedno auto, lebo inak by sme neviem, jak dopadli. To veľké prekvapenie, ako bolo to úžasne spravené aj. Niečo som čakal, že bude, ale že to bude takéto, tak no. Super to bolo proste. Bolo to pekné, hlavne dojímavé to bolo a pozeráme to, doteraz to pozeráme a je to fakt pekné. To bolo asi aj najdojímavejšie, najkrajšie, najvtipnejšie, hádam z celej svadby, všetko také to bola taká topka to video, jak to spravili. ...80%, 90% sme sa zhodli, ale to bolo taká kuleha na nás, lebo my sme nevedeli, že čo sa na nás chystá, lebo my sme mali iný program prichystaný a starejší s DJ-om si prichystali niečo iné, ale bolo to príjemné, taká zábava, no. Bol to krásny deň, určite najkrajší, čo som zatiaľ zažila, ale rýchlo prešiel. Strašne rýchlo prešiel. No tak ten deň by som si zopakoval, ale už iba v takom zmysle, že viem, že všetko dobre dopadne a môžem sa len baviť, lebo... Hej, tak to by som si aj ja tak zopakovala. Rok príprav a proste človek si vôbec neužil tú svadbu a vlastne ťahal 24-ku. Od 6 rána do 6 rána. Zopakoval by som si to, ale už bez tých stresov. Hej, len prísť a baviť sa a tak.